V 95. roku sa začala vlastne písať éra spoločnosti Attack. Tí, čo ste tu dlhodobo viete, že v tom období to bola spoločnosť Thermogas, hej? Ale celkovo je tam stále jeden a ten istý majiteľ už 30 rokov, pán Bakala, ktorý vlastní tú spoločnosť, rozvíja tú spoločnosť. A tu budeme vidieť taký prierez troška tými rokmi, ako sa tá firma vlastne rozvíjala, ako sme napredovali, kde sme dospeli až do roku 2025 a máme za sebou naozaj pestré obdobie rôznymi zmenami, či už výroba peletových kotlov, Pellet 30, Automatic Plus je to už teraz. A samozrejme stále sa dokupovali nové technológie, kde potom je to zavedenie vysekávacieho strojera Trumpf, hlavne tam sa uvidíme pri spustení výroby nových splyňovacích kotlov, novej modelovej rady SRX, bol spustený do prevádzky aj nový robotický ohýbací stroj Trumpf elektráreň o výkone 230 kW, samozrejme spoločnosť sa tak stále výskum, kde sa merajú hodnoty výkonov, účinnosti, emisí. Ako prvý na Slovensku najmodernejšiu linku pod označením IKPS 1.19 sme otvorili u nás prvýkrát naše školiace centrum. Myslím, že asi nie je niekto, kto nepozná. Chodíte tam plynové kotle, všetky nástenné, kondenzačné, nekondenzačné, stacionárne. Potom to bola firma, ktorá rozšírila výrobu o splyňovacie máme výkon a 430 kW. Tie elektrárne pracujú plným výkonom. Môžeme vyrábať čokoľvek, nebude to fungovať. Tu vidíte